Heligonika je sympatická trojica ľudovej hudby z rôznych regiónov Slovenska, ktorú tvoria dve speváčky a heligonkárky Danka a Lenka a oporou im je za bicími nástrojmi i manažérsky Erich Bučko. Pre TV Šláger pravidelne pripravujú program Rande s Heligonikou a boli vo finálovej desiatke Zlatého šlágra so skladbou Rozkvitol divý mak. Táto pieseň zároveň odštartovala prípravy na ich nový komplet, ktorý je po 5 mesiacoch príprav na svete. Klipy nakrúcali na Kysuciach aj pri turčianskych tepliciach. V októbri v štúdiu s Karlom Peterkom Heligonika tak predstavila novinku Čiaže je to holubička. Priatelia, toto je mimoriadne zaujímavá zostava. Danka zvedavka, Lenka spievajúca holubička, Erich kúzelník a dokopy tvoria rodinu úžasných. Priatelia, ak ste ich náhodou ešte nezažili v tejto role, v týchto úlohách, tak vám doporučujem, ťuknite si na YouTube a pozrite. Ale prosím vás, nie hneď teraz. Teraz neťukajte, to si nechajte až na doma. Teraz si ich užite ako skvelú a úžasnú kapelu Heligonika!